Ahojte, moji milí. Ako ste na tom s dôverou, že vaša cesta je tá správna a že všetko sa deje vo váš prospech? Ak potrebujete túto dôveru posilniť, tak si môžete sami sebe povedať, hlavne precítiť celým svojim bytím: dôverujem mojej ceste, dôverujem, že sa všetko deje pre mňa a načúvam symbolom a znameniam na tejto ceste. Čo urobiť, ako sa správať, ako myslieť, čo hovoriť. A vtedy, ako budem načúvať moju vnútornú múdrosť, tak posilňujem zároveň aj dôveru v ňu a dôveru v to, že sa všetko deje v môj prospech.